postaviť si na Slovensku rodinný dom, no často to vyzerá ako hotové bludisko plné byrokracie. Ale čo keby existovala nejaká prehľadná mapa, ktorá by každého touto cestou bezpečne previedla? Tak presne takú mapu si v nasledujúcich minútach ukážeme. Ak je odpoveď áno, tak asi tušíte, že celý ten proces môže na prvý pohľad pôsobiť poriadne zložito a neprehľadne. Od kúpy pozemku až po kolaudáciu čaká naozaj množstvo krokov. Ale netreba sa toho báť. Všetko to má svoju logiku a celkom presné pravidlá. A presne tie si teraz prejdeme. Pekne krok za krokom. Uvidíte, že jednotlivé etapy na seba pekne nadväzujú. Od prvotného nápadu až po tú finálnu kolaudáciu. Takže, čo nás čaká? Celú túto cestu si rozdelíme na 4 hlavné etapy. Začneme úplným základom, prípravou a kontrolou pozemku. Potom sa pozrieme na prvý oficiálny plán pre úrady. Následne si ukážeme, aké všetky súhlasy je nutné získať a nakoniec sa samozrejme dostaneme k samotnej realizácii stavby. Dobre, poďme rovno na to. Ešte predtým, než architekt vôbec chytí ceruzku do ruky, je tu taká fáza 0. Ide o úplne kľúčové previerky, ktoré v podstate rozhodnú o tom, či a ako sa na danom pozemku bude dať stavať. Toto je takých 5 pilierov, ktorých overenie je absolútne zásadné. Preverenie súladu s územným plánom vám povie, či je pozemok vôbec určený na bývanie. Kontrola listu vlastníctva sa zabráni budúcim právnym ťahaniciam. No a zabezpečený prístup dostupnej siete či absencia nejakých ochranných pásiem, to je základ pre bezproblémové povolenie. Verte mi, poriadne zodpovedanie týchto otázok na začiatku ušetrí obrovské množstvo času, nervov a aj peňazí. Samozrejme, súčasťou prípravy je aj finančné plánovanie. Už na úplnom začiatku je super nápad rozdeliť si hrubý rozpočet na tieto 4 základné balíky. Pomôže to udržať si prehľad a na nič dôležité nezabudnúť. A tu je jedna kľúčová rada. Vždy, ale naozaj vždy, je dobré mať bokom rezervu. Ideálne takých 10 až 15%, lebo nikdy neviete, či geologický prieskum neodhalí potrebu nejakého zložitejšieho zakladania, alebo či nebude treba zosilniť elektrickú prípojku. Táto rezerva je skrátka taký dôležitý záchranný vankúš. Tak, prípravu máme za sebou, vieme, že pozemok je v poriadku, vieme, ako sme na tom s financiami, teraz prichádza na rad vytvorenie prvého oficiálneho dokumentu pre stavebný úrad. Tento dokument sa volá stavebný zámer. Jeho cieľom nie je ukázať každý jeden detail stavby. Ide o to získať od úradu súhlas s umiestnením domu na pozemku, s jeho základnými parametrami a so spôsobom, akým bude napojený na siete a na cestu. Z čoho sa takýto zámer skladá? Je tam textová správa, ktorá všetko pekne popisuje, potom situačné výkresy, ktoré ukazujú, ako bude dom osadený na pozemku, ďalej zjednodušené výkresy samotného domu a nakoniec rôzne prílohy, napríklad geodetické zameranie. Celý tento balík koordinuje a pripravuje projektant. A tu je dôležité, aby sme si nezamenili dva pojmy. Stavebný zámer rieši ten princíp a umiestnenie, teda čo a kde staviame. Naopak, projekt stavby, ktorý prichádza na rad až neskôr, ten už obsahuje detailné technické riešenia, teda presne to, ako sa čo postaví, ako budú vyzerať prípojky a samozrejme aj kompletné energetické výpočty. A tu sa dostávame ku kľúčovej osobe. Viete, projektant nie je len nejaký dizajner, je to hlavný partner a sprievodca, ktorý prevedie stavebníka celým týmto byrokratickým procesom, pripraví všetky podklady a zabezpečí komunikáciu s úradmi. Je to naozaj nenahraditeľný človek. Super. Stavebný zámer máme pripravený a vstupujeme do ďalšej fázy. A to je zbieranie oficiálnych zelených, teda súhlasov od rôznych úradov a inštitúcií. Tieto súhlasy sa odborne volajú záväzné stanoviská. Projektant presne určí, ktoré všetky orgány sa týkajú konkrétnej stavby. Od obce je potrebný súhlas s územným plánom, od správcov sietí potvrdenie, že sa dá napojiť, od cestárov súhlas s vjazdom a tak ďalej a tak ďalej. A teraz niečo o čase, lebo ten tu hrá naozaj veľkú rolu. Jednotlivé stanoviská majú obmedzenú platnosť. Zvyčajne je to tak od pol roka do roka. Samotný úrad má na rozhodnutie o zámere 30 až 60 dní. Ale pozor, táto lehota začína plynúť až vtedy, keď je žiadosť kompletná a bez chýb. Dobrá správa je, že celý tento proces je dnes už našťastie digitalizovaný. Všetky žiadosti, podania a vlastne celá komunikácia medzi stavebníkom, projektantom a úradmi prebieha centrálne cez tzv. Portál výstavby. A sme vo finále! Dostávame sa do poslednej a povedzme si úprimne, tej najvzrušujúcejšej etapy. So schváleným zámerom sa konečne posúvame od papierov k hotovému domu, v ktorom sa bude dať bývať.
Ale ešte kým na pozemok príde prvý bager, je tu ešte jeden administratívny krok – overenie projektu stavby. Je to v podstate finálna kontrola, kde úrad potvrdí, že ten detailný projekt naozaj rešpektuje všetky podmienky zo schváleného zámeru a zo všetkých tých záväzných stanovísk. Až v momente, keď je projekt stavby oficiálne overený a rozhodnutie je právoplatné, až vtedy sa môže legálne začať s fyzickými stavebnými prácami. A počas celej výstavby je kľúčové poctivo viesť stavebný denník. Je to povinný dokument, do ktorého sa zapisuje celý priebeh prác, všetky kontroly a dôležité udalosti. V budúcnosti to nesmierne uľahčuje nielen finálnu kolaudáciu, ale aj prípadné reklamácie. A sme na konci. Kolaudácia. To je ten moment, kedy sa stavba oficiálne stáva domovom. Aby sa tak stalo, je potrebné predložiť celý balík dokumentov, ako sú revízne správy od všetkých inštalácií, finálny energetický certifikát či geodetické zameranie, ktoré potvrdzuje, že dom stojí presne tam, kde mal. Po úspešnej kolaudácii obec pridelí súpisné číslo a následne je možné požiadať o zápis stavby do katastra nehnuteľností. Až vtedy sa zo stavby stáva aj na papieri oficiálny domov. Aby v tom nebol chaos, poďme si ešte na záver rýchlo zhrnúť, kto je kto. Projektant je autorom diela a dohliada naň, stavby vedúci je ten, ktorý riadí a koordinuje práce priamo na stavbe a geodet sa stará o presné vytýčenie stavby na začiatku a jej finálne zameranie na konci. Takže áno, stavba domu je naozaj maratón, nie šprint. Vyžaduje si trpezlivosť, naozaj dobrú prípravu a spoľahlivých partnerov. Dúfajme, že táto naša pomyselná mapa pomôže každému, kto sa na tento beh chystá, cítiť sa na štarte o niečo lepšie pripravený.